Áno, všetko je to rozteskané, všetko je pripravené a teda Hrabové chlapci, nech sa páči, poslaný tým dnešného dňa. Pretože ten čas, ako môžete všetci vidieť, je absolútne skvelý na túto súťaž dnes, pretože nakladajú superom veľmi veľký rozdiel. 13,342, čo je zhruba rýchlejší čas o 4 sekundy, alebo tak nejako 3-4 sekundy od druhého. Rýchlejší 13,280, jednoznačne najlepší čas dnešného dňa tu na žiacky súťaži, znamená prvé miesto do Hrabového a plný počet bolov do tabulky, ktorý naozaj nahráva jednej veci a to prvému miestu, nielen tu, ale aj celkovému poradiu tohto ročníka 2016 Bystranskej detskej hasičskej ligy. Chalani, odo mňa gratulácia, gratulácia od vašich rodičov, radosť na ich strane a treba sa zodpovedne pripraviť. Niektorí z vás určite pobežia aj pobede už na súťaž SSHL, teda Severoslovenskej hasičskej ligy.